kg, Kolpak Lukáš, Varga Stanislav, Kolpak Lukáš, červený roh, Varga Stanislav, roh modrý, pripraví sa Želinský Jozef a Pulko Martin. Hlavný usporiadateľ alebo riaditeľ súťaže dostal sa k stoliku rozhodcov ku ringu. Hlavný usporiadateľ alebo riaditeľ súťaže dostal sa k stoliku ku ringu. Ďakujem. Prosím pána Gilana, staršieho Alexandra, alebo pána Hofana, aby sa dostavili k stolíku hlavného rozhodcu k ringu. Pán Hofan alebo pán Gilan, dostavte sa sem, prosím, k hlavnému rozhodcovi. Ďakujem. Pán Hofan alebo pán Gilan, po tejto kategórii žien semikontaktu nastúpi alebo pripravia sa na zápasisko číslo 1. Light kontakt muži do 91 kg. Na zápasisko 1 sa pripraví light kontakt muži do 91 kg. Sedláček, Heker, Královič, Baláš, Vrbovský, Jakúš, Štrba. Prosím pripraviť sa k zápasisku číslo 1. Ale najprv pán Hofan alebo pán Gilan, prosím, dostavte sa k stolíku hlavného rozhodcu. Vo finálovom zápase váha do 71 kg vyhráva a víťazom sa stával Kačer Marek z rohu červeného. 3-0 na body.